Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť naše nové pláty do záťažovej vesty, ktoré sme upravili tak, aby sa vám v nich cvičilo pohodlnejšie, hmotnosť bola presnejšia a zároveň, aby vesta, ktorá je z mäkších materiálov, teda šitá, aby vydržala dlhšie. Tie úpravy sú práve v tom, že sme zahli všetky rohy na pláte tak, aby v prípade nejakého poskakovania plátu to tú vestu nepoškodilo. Zároveň hrany sú všetky pekne zabrúsené tak, aby naozaj boli na dotyk jemné. Okrem toho sme predný plát zahli tak, aby lepšie sedel na hrudi a v prípade, keď s tým sa jednoducho pohybujete, či už sa robia zhyby, alebo skáče na švihadla, alebo niekto vo veste aj behá, tak aby to bolo naozaj čo najpohodlnejšie a netlačilo to príliš na hrudný kôš. Okrem toho, že sme predné pláty zahli, zadné sme do páru nechali úplne rovné, pretože každý z nás má chrbát jednoducho väčší ako hrudník a úplne bez problémov mu naň bude sedieť rovný plát, nakoľko keby tam bol zahnutý, tak by to bolo viac nepohodlné ako pohodlné. Pláty teda vyrábame zatiaľ v dvoch variantách, 6 kg a 4,5 kg. Jedná sa o celkovú hmotnosť oboch plátov dohromady, preto na každý plát umiestňujeme jeho presnú hmotnosť. V prípade 6 kg je hmotnosť jedného plátu 3 kg a v prípade 9 kg je hmotnosť jedného plátu 4,5 kg. Pláty sme zároveň aj trošku natiahli tak, aby vo veste sedeli úplne presne, neposkakovali tam a váš komfort pri cvičení bol čo najlepší.